Máš ich voľných. Tú zbraň sa mi našťastie podarilo zahrnúť pod zbraňovú amnestiu. Á, super. Prosím ťa, dávaj na nich pozor. Hlavne na Emila. Nespustím ho z očí. No, to je tvoje, páči sa. Ďakujem. Máš to u mňa. Jasné. Prosím ťa, blahoželám. Á, takže už to vieš. Viem, viem. Tak si nemyslela, hádam, že to pred mnou utajíš. Čo, kedy je svadba? O pár dní. Fakt? No, neotáľate. Mali by sme? Tak sa mi to na teba nepodobá. Možno ma len poznáš menej, ako si myslíš. No, to je pravda, to je pravda. Hej, vždy som si myslel, že zbrklé rozhodnutie na to tam u vás v rodine je Ivana alebo Lídia. Jedna utečie s frajerom, druhá sa tajne vydá na fare. Naša svadba nie je zbrklé rozhodnutie. Jasné. A nie si dúfam tehotná? Nie. A keby som aj bola, tak čo? Nič. No, sa pýtam, prepáč. No, ako hovorím, sa mi to na teba nepodobá. Vždy si veci riešila premyslene, s rozvahou. No a to sa mi na tebe vždy páčilo. Mohol by si sa, prosím ťa, prestať starať do veci, ktoré sa ťa netýkajú? Ja si napríklad občas o tebe myslím, že si celkom správny chlap. Ale potom sa začne správať presne takto drzo a odporne. OK. Dobre. No, dobre. Dobre, ďakujem. Dobre, ďakujem, ďakujem. Páčim sa jej. Neskutočne sa jej páčim.